Vítajte pri ďalšom videokaste spoločnosti Pizzaseo, v ktorom sa pozrieme na internet banking Tatrabanky. Podobne ako v predchádzajúcich videokastoch, e, začnem tým, ako vyzerá URL adresa tejto služby. V tomto prípade to vyzerá veľmi dobre, pretože používateľovi stačí zadať do prehliadača len moja.tatrabanka.sk, čo je veľmi ľahko zapamätateľné. A toto keď potvrdí, tak je automaticky presmerovaný na zabezpečenú adresu aj z HTTPS. Na úvodnej stránke sa nachádza prihlasovací formulár. Okrem neho je tu pomerne veľa textu, v ktorom sa žiaľ strácajú odkazy. Napríklad tento text slúži ako odkaz, tento pod ním, ktorý vyzerá úplne rovnako, už odkaz nie je. Podobne je to aj ďalej. Tento text je odkaz, tento tu, ktorý vyzerá úplne rovnako, bielý text zvýraznený hrubým fontom, už odkaz nie je. Tatra banka pre autentifikáciu a autorizáciu klientov zaviedla nový bezpečnostný nástroj karta a čítačka. Prihlasovanie s týmto nástrojom však nie je veľmi pohodlné, pretože používateľ najskôr musí zadať PID, tzv. osobné identifikačné číslo a heslo, ktoré našťastie si môže zmeniť. toto keď zadá, tak sa dostane na ďalšiu stránku, kde musí zadať kód z čítačky, čo znamená, že potrebuje mať túto čítačku pri sebe, potrebuje mať pri sebe kartu, tú kartu vloží do čítačky, a musí zadať PIN kód karty a potom táto čítačka mu vygeneruje kód, ktorý zadá opäť na túto stránku a až keď toto odošle, tak sa dostane do svojho internet bankingu. Po prihlásení má používateľ okamžite prístup k svojim účtom, k aktuálnemu zostatku. Môže si vybrať, či sa mu má zobrazovať účtovný zostatok, aktuálny zostatok, disponibilný zostatok alebo čistý disponibilný zostatok. V ľavej časti stránky sa nachádza navigačné menu. Toto je rozbalovacie vzhľadom k tomu, koľko položiek obsahuje. Preto keď sa používateľ chce dostať napríklad k pri domácemu prevodnom príkazu potrebuje kliknúť dvakrát. Je škoda, že v tomto, v tomto menu nie je zvýraznená tá, tá položka, ktorá predstavuje práve zobrazovanú stránku. Čiže keď ja si kliknem aj na nejakú inú podstránku, tak v tomto menu to nie je žiadnym spôsobom zvýraznené. Keď prejdem na platobný príkaz, tak v tomto formulári sú všetky povinné polia zvýraznené červenou hviezdičkou, prípadne sú tu niekde dve červené hviezdičky, ale toto všetko je vysvetlené pod formulárom, že čo, ktoré zvýraznenie znamená. Ak odošlem prázdny formulár alebo nesprávne vyplnený formulár, tak priamo nad formulárom sa mi červeným textom jasne zobrazuje Informácia o tom, že som niečo nevyplnil správne a, a takisto polia, ktoré sú, nie sú správne vyplnené, sú v tomto formulári zvýraznené. Čo sa týka pomocníka, tak ten je dostupný na jedno kliknutie tu na hore. Je to taký všeobecný pomocník, ale, ale napríklad a, pri rôznych položkách sa nachádza aj špecifický pomocník odhlásenie je možné na dvoch miestach vľavo hore alebo vľavo dole v menu v obi dvoch prípadoch je toto, tento odkaz jasne viditeľný a odhlásenie je možné na jedno kliknutie. Ďakujem za pozornosť.